Vitajte všetkých na tomto YouTube kanáli. Dnes predstavujeme slovo Božie, ktoré vyslovil náš Pán Ježiš Kristus cez svätú Virgíniu v Rumunsku. Božie slovo o veľkom súžení 1977-1978. Deti, dajte vám všetkým vedieť, že na svet prišla hodina smrti, lebo svet upadol do ťažkých hriechov. Babylon, veľké mesto, bude odeté do smútku. Udržujte svoju prácu a svoj život so mnou. Prestaňte pracovať cez sviatky a nedele, synovia. Žiješ v strachu, lebo pozri, vedľa máš susedov, ktorí v nedeľu pracujú. Máte svet, ktorý už nezachováva sviatky a pohroma príde odo mňa, ale nebojte sa, pretože na vás nepríde, ak ich budete dodržiavať so mnou. Izrael, počúvaj, synu, že Boh prišiel s veľkou bolesťou na tento ľud, ktorý pracuje v nedeľu. Dobre sa vyzbrojte, nech nie je vo vašich srdciach nič, čo by vás desilo, aj keď je to vaša sestra, aj keď je to vaša matka, že Boh postavil zlo proti zlu, že Boh už nemôže znášať zlé dielo. O, deti moje, aké bloky sa vytvorili na tejto zemi. Ach, ako sa tieto veľké bloky rozpadnú. Koľko duší tieto bloky pohltia, keď sa rozbijú, a koľko mladých tvorov zahynie v týchto blokoch zeme, ktoré sú stvorené bez Boha. Veríš, Christian? Tieto vysoké bloky, ktoré sa teraz stavajú, nie sú napísané na oblohe, ale vedzte, že všetky mali byť, ale bolo by dobré, keby už neboli. Beda telám, ktoré sa rozdrvia v týchto vysokých blokoch. Lebo z ich mesa nezostane ani kosť. Deti moje, tieto bloky sú šialenstvo, tieto bloky sú Bohu ohavnosťou, tieto bloky sú lož Bohu. Ja som alfa a omega. Chodil som po zemi široko ďaleko, so všetkým, čo bolo čisté a čo bolo nečisté, som preklínal. Ja som Pán v čistej forme. Chodím po zemi a stretávam sa s človekom a on ma nevidí. Neukazujem sa, pretože neverí. Som alfa a omega, v mene Ježiš. Ja som ten, ktorý bol pre teba ukrižovaný. Som a čoskoro sa zjavím v celej svojej sláve. Príď, ovečky moje, o chvíľu skôr z mojej pravice. Takto ťa budem volať, keď sa objavím. Poď, lebo po mne ti nikto nepríde zavolať. Moje deti, všetko, čo sa v dnešnej dobe urobilo, sa ukáže. Moji ľudia, Boh nevykonal žiadnu prácu, ktorá by sa neukázala vo svojom čase. Boh urobil pre svoj ľud veľké bohatstvo, ak ľudia boli podľa jeho zákona. Deti moje, dobrý kresťan bol syn Jakobov, jeden dobrý a 11 zlých. A predsa všetci jedli spolu a nerobili rozdiely. Všetko sa ukáže, ako to bolo zjavené u Jozefa, a ukáže sa všetka prefíkanosť Jozefových bratov. Ukáže sa, čo predali, ukáže sa všetka prefíkanosť vašich bratov, keď na nich príde hlad, keď na nich príde sucho, keď na nich príde súženie, ktoré je pred nimi. V knihe je napísané, že pre kresťanov prichádza radosť a pre pohanov smútok. Ešte chvíľu a uvidíte, čo ste nevideli, odkedy ste sa narodili na zemi. Čo poviete, keď uvidíte 7 pohanských žien, aby prijali vaše meno? Ak nebudete mať vieru, pridáte sa k ním a pôjdete s nimi do pekla. Čo budeš robiť, chlapče? Poslúchneš alebo neposlúchneš? Beda vám, ktorí nechcete poznať zákon. Pamätajte, niekto prichádza. Teraz brúsi svoj meč a odvtedy ho nosí na opasku. Beda vám, ak budete musieť prejsť ostrým meča. V dnešnej dobe je to lepšie hluché, lepšie hlúpe, lepšie slepé. Ale lepšie ako ty byť celistvý a úplne kresťanský. Buďte umiernení v jedení, pití a odpočinku. Spať z noci do rána je priveľa. Pracovať od rána do večera je priveľa. Vedzte, že Boh je odhodlaný zničiť celý svet. Všetci ľudia a všetky tvory zahynú. Všetky bloky budú zničené. Nenechaj sa zahynúť so svetom. Ak budeš konať sveté dielo, nezahynieš so svetom. Buďte verní, lebo je napísané, že ľudia konca sa stretnú s Pánom pri jeho príchode. Buďte ako holubice a skryte sa pred hriechom. Prestaň milovať hriech. Neprahni po dcérach a synoch Gomory. Nebuďte s nimi jednotní. Neprijímajte ich vo svojej blízkosti, pretože hovoria, že tiež uctievajú ako vy. Pán Ježiš je odhodlaný ťa vzkriesiť zo zeme, kým svet bude očistený utrpením. Mnohými nie jedným. Nezabúdaj na moje slová, pretože veľakrát som ťa počul povedať, zabudol som, Pane. Je to očividný hriech. Pamätaj si tieto slová, lebo ti ich ukradol diabol. Nezabudni ani nestrácaj jediné slovo, lebo jediným slovom vykúpiš veľké množstvo dychu,
ktoré nikto z tvojich predkov a predkov neboli polievané, ako ste polievaní vy. Zobuď sa, Christian. Prebuďte sa aj vy, pohania, lebo prichádza ďalšie zemetrasenie a prichádza ďalšia potopa ako Noémova potopa a je tu tiež veľká vlna a zosú pôdy a prejdete kilometre s domami a so všetkým. Toto prichádza kvôli vašej práci, že bude veľký hlad a veľa sucha a zahynie veľa dobytka a zahynie veľa ľudských životov. Aj kráľ zahynie pre svoju neprávosť, lebo rozmnožil na zemi len pozemskú prácu. Všetko, čo bolo prorokované v starých, sa splnilo. A po starom prišiel Pán Ježiš Kristus a dal nový zákon a svätý Ján Krstiteľ bol skutkom spôsobilý pokrstiť Spasiteľa a bol predchodcom. Poslal a pripravil túto dcéru vtedy a teraz, aby bol svet spasený. Beda a beda tým, ktorí toto spojenie prerušili. Ten hriech je dnes o 100% viac väčší ako v Sodome a Gomore. Ale ja vám hovorím, pripravte sa, synovia, že je to bolestivé pre kresťana, ktorý dnes urobí nejaký zlý skutok, ktorý som ja neprišiel so žiadnym znamením urobiť. Boh ťa neberie do svojho neba násilím. Pretože Boh sa rozhodol zničiť celý svet. Nebeskí anjeli plačú, množstvo svätých plače, serafíni a cherubíni plačú nad tým, čo Boh určil a nevrátim sa tak, ako som sa nevrátil do potopy. Ach, oče, mešťania budú strieľať na dediny, budú strieľať na hory, pretože sa rozišla správa, že mestá budú zničené. Kamkoľvek pôjdu, oče, budú zničené. A ak vstúpia do kamennej skaly, aj tak zahynú. Vedzte, že do tejto doby budete zničení, ak si nevezmete moju moc ako svoje krytie a moje učenie ako jedlo, že budete ako osvietení anjeli, ktorí padli. Kto si myslel, že spadnú? Padli, pretože mali skryté myšlienky. Tak padneš aj ty. Lebo máš skryté myšlienky, Christian, a nedosiahneš to, čo chceš urobiť, čo si myslíš, že by si urobil proti Bohu. Vedzte, že trest, ktorý príde na svet a na niektorých z vás, neprichádza odo mňa, ale pochádza od neho samého, ale tí, ktorí budú so mnou, budú chránení a chránení. Oče Izrael, trochu a pohneme sa z tejto zeme, lebo Boh sa rozhodol, že ju očistí. Posunieme sa vyššie nad zemou. Nie hore. Hore, aby sa k nemu nedostal ani oheň, ktorý ho spáli, ani voda, ktorá ho očistí. Keď sa modlíte, robte ich s hlbokou pokorou a s hlbokým svätým životom, aby Boh obrátil tvár k svojmu služobníkovi, aby sa veľmi hneval na svet. Že ani v Sodome a Gomore nebolo to, čo je dnes na tomto svätý pôda. Poškvrnili zem čarodejníctvo, smilstvo, krádeže, nadávky a kto môže spomenúť toľko hriechov, ktoré naplnili zem. Stúpa k svätému nebu, vychádza k mesiacu, vychádza k slnku. Buďte pripravení nie so žrďami, nie so stodolami, ale s príjemnými a svätými skutkami. Buďte pripravení, lebo Boh sa rozhodol zničiť svet zo zeme. Vždy ti dám vedieť a vidím, že sa nepripravuješ. Kto ti oznámi tieto slová? Lebo hľa, toto telo sa už v týchto utrpeniach udržať nedá, jeho utrpeniu nemožno dať zdravie, lebo ľud nie je poslušný. Bude krvi prelievanie. Bude to paralýza. Mnohí zomrú na nehody. Dokonca aj kráľ zomrie zranený a mnoho kráľov zeme zomrie. A Boh bude pracovať na tom, aby sa stal kráľom tých, ktorí zametali ulice. Dlho bude ľud bez kráľa a ovce sa budú byť ovcami a baran baranom a koza kozou, kým zo mňa nezostane len jeden. Tak sa to píše v knihe. Ako budú jesť človeka po človeku, pána po pánovi a žuť trávu ako dobytok. Veriť. Oče, preto vás prosím, umývajte si navzájom nohy, aby ste boli nepoškvrnení, aby ste boli spasení, lebo prichádza loď, ktorá vás vezme z tejto zeme a vezme vás tam, kde je veľa duchov. A tam budeš stáť a na vlastné oči uvidíš skazu, ktorá dopadne na svet, ale svet ťa neuvidí. Za týmto svetom je dobrý čas. Ale ďalej. Po ňom bude jeden pastier a jedno stádo. Ale ďalej nie tu, mimo tohto sveta. Toto je koniec dnešného posolstva. Nech vás Boh žehná a drží vás blízko svojho srdca. Amen.